DDCA. Moje meno je Skotos a je mi veľkosťou vás privítať pri ďalšom novom videjku. Stop. Toto videjko nie je žiaden clickbait. Toto video vypracované na základe článku, ktorý nájdete v popise tohto videa. A toto video je hlavne pre chlapov. Poďme na to. Denne sa stretávam s otázkami od mužov, čo vlastne žena chce, po čom túži. Niekedy ide len o nevinné otázky, niekedy o jednu konkrétnu, niekedy je muž len unavený neustálnym zisťovaním ženskej predstavy o šťastí. A ona? Možno si myslel, že dnešná žena túži po všetkom tom pozlátku, ktoré sa dá speňažiť. Za celom splniť si svoje videny. Ale skutočnosť nebude stať veľa peňazí. Už ako malá snívala o princovi na bielom koni. Dnes chce teba, kľudne na vetroni. Túžila po tom, že ju niekto príde na zámok zachrániť. A dnes? Stačí, ak sa pri jej dome len na chvíľu pristavíš. Snívala o šperkoch od výmyslu sveta. A dnes spokojne po výpredajoch lieta. Nepotrebuje posledný model lodičiek. A ani tvoj vypísaný šek. Ona túži po tvojej pozornosti, po čase a hlavne tvojej prítomnosti. Sníva o to, že v hektickom dnes si pre ňu vyhradiš tú jedinú chvíľu, ktorá bude patriť len vám dvom. Je ochotná na zachovanie tvojho pocitu mužnosti stať sa občas bezradnou alebo zabudnúť na bontón. Túži po tvojom rešpekte viac ako slove pre sladko. Túži po tých malých momentoch, spoločných chvíľach, mene, ktoré si vymyslel iba pre ňu. Túži po tvojom rannom úsmeve. Po pocite, že sa ti od nej nechce odísť ani z postele. Túži po malých odkazoch nalepených pri odchode na stene. Túži po mužovi, ktorý si pohádke spomenie, že na začiatku to bola práve ona, ktorá pre neho znamenala tak veľa. Túži po niekom, s kým to bude klapať aj po rokoch, keď už nastane na tvárach zmena. Túži po tvojom čase, po tvojom úsilí, po tvojej snahe, po pocite, že to medzi vami je to práve. Po kvete, ktorý si našiel cestou domov, po zážitku, o ktorom sa s ňou doma podelíš, po telefonáte uprostred dňa, po pocite, že ti chýba, po láske, ktorá nepozná slovo nemožné, po úsilí skúsiť žiť tak, že spoločná snaha všetko premôže. Túži po obyčajnom živote, v ktorom okrem matérie fungujú city. Sníva o láske, ktorá nemá pravidlá. Vráti sa znova, odpúšťa a občas lieta na krídlach. Nie je vždy ideálna, ale napriek tomu reálna. Život je často príliš ťažký na to, aby sme ho prešli o samote. A preto Boh stvoril ženu. Aby sme si tú cestu trochu okorenili, zľahčili, mali sa na koho občas naštvať, potom sa vidieť každý svojou vlastnou cestou. A nakoniec zistiť, že bez toho druhého to aj tak fungovať nebude. Môžeme mať peňazí od výmyslu sveta, preplnený DR a tóny kamarátov. Ale ten pocit, že niekomu na tebe záleží, je jednoducho na nezaplatenie. Ona nepotrebuje sladké slova, ale reálne činy, len tak bez príčiny. A už vôbec nepotrebuje byť ľutovaná. Túži len po tej starodávnej láske a po pocite byť milovaná. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, budem veľmi rád, ak pod týmto videom zanecháte palec hore. Ak sa vám náhodou páči moja tvorba, môžete ma podporiť pridaním odberu. Vzťah nie je zložitý, len treba mať know-how. A autorka prostredníctvom blogu a ja prostredníctvom videa sa vám ho snažíme dať. Chceli by ste ďalší článok preklopiť do videa? Napíšte mi ho dole do komentáru. A ja aj s mojimi spoločníkmi sa pokúsime pre vás spraviť, čo to dá. Majte sa krásne, prosím o modlitby. A prajem vám príjemný, požehnaný zvyšok dňa. Sures.